days ago. Si nemyslím, že táto kríza je tichá. Videli sme aj výsledky 10 miliónov zásahov služby pomoci deťom. Deti volajú každý deň, potrebujú pomoc. Volá, kedy to boli nejaké ľahšie problémy, ale teraz sú to závažné otázky duševného charakteru a možnosti samovrážd. Seba poškodzovanie je 18%, samovraždy 23%. Len minulý týždeň som sa dozvedela, ako platformy vedú o tínedžerov k škodlivému obsahu. Najlepší inžinieri, najlepšie nástroje a predsa sebadeštrukčné motívy, namiesto aby sa to zabránili. 3 zo 4 mladých hľadajú, povedzme, radu v oblasti stravovania, ale 3 zo 4 sú veľmi škodlivé. Prevencia, povedomie, silné presadzovanie DSA. Online nie je priestor, kde všetko môže byť, pretože to nás zasahuje doma. V našich domovoch nemôžeme byť ticho. Ďakujem.